Vždy sa pýtaj, čo o tom hovorí Biblia. Aj spomedzi vás samých povstanú muži, ktorí budú hovoriť prevrátene. Skutky apoštolov 20. kapitola 30. verš. Pavol napísal: Aj spomedzi vás samých povstanú muži, ktorí budú hovoriť prevrátene, len aby strhli učeníkov na svoju stranu. Preto bdejte a pamätajte, že 3 roky som so slzami dňom i nocou každého z vás neprestajne napomínal. Teraz vás odporúčam Bohu a slovu jeho milosti, ktoré má moc budovať a dať dedičstvo všetkým posveteným. Skutky apoštolov 20. kapitola 30. až 32. verš. Keď niekto tvrdí, že má zvláštne zjavenie od Boha, ktoré ale nie je v súlade s tým, čo hovorí písmo, never mu. Vezmi si príklad zo Židov v Beroji a konaj tak, ako oni. Prijímali slovo so všetkou ochotou a každý deň skúmali písmo, či je to naozaj tak. Skutky apoštolov 17. kapitola 11. verš. Čie učenie Berojčania skúmali vo svete písma? Pavlovo. Žiaden vodca, bez ohľadu na počet svojich nasledovníkov, nie je vyňatý spod takej kontroly. A dobrí vodcovia ju v skutočnosti vítajú. Chce nám Boh povedať niečo nové? Isté, že áno. Veď ani keď naposledy vydýchneš, nebudeš vedieť všetko. Má Boh pripravené nové a účinné spôsoby, ako zasiahnuť svet evanjeliom v tomto veku technológií? Áno. A my si ich musíme osvojiť a používať ich, aby sme mohli zožať konečnú úrodu. Nikdy však nesmieme robiť kompromisy, pokiaľ ide o Božie slovo. Spomedzi vás samých povstanú muži, ktorí budú hovoriť prevrátene. Najväčšou hrozbou pre pravdu bývajú niekedy tí, ktorých poznáme. Máme ich radi, pracovali sme s nimi, oni ale zišli z cesty. Čo s tým? Je to jednoduché. Vždy sa spýtaj, čo o tom hovorí Biblia. A z toho urob svoje meradlo. Počuli ste dennú úvahu zo 4. vydania časopisu Živé slovo dnes. Tlačenú a bezplatnú formu časopisu si môžete vyžiadať na webe ziveslovodnes.sk, kde nájdete aj ďalšie zamyslenia o Božom slove.